ak máš ChatGPT subscription za tých nejakých 20 €, tak máš automatický prístup aj ku Codex Command Line Interface alebo Codex CLI. Je to ako keby lokálny coding agent od OpenAI, ktorý funguje vlastne priamo v termináli. V priečinku projektu dokáže analyzovať súbory, upravovať kód, spúšťať príkazy, robiť testy a ďalšie, ako keby mám prístup k ďalším nástrojom, ktoré sú nainštalované v počítači. Používateľ pritom môže meniť model, pretože ChatGPT má viac keby modelov a zároveň môže meniť keby reasoning effort a nejaké oprávnenia agenta. V tomto videu by som vám trošku chcel vysvetliť, že čo to vlastne ten kódex je, ako sa líši od nejakého klasického AI chatu a prečo je užitočné mať AI asistenta priamo v termináli. Ukážeme si, že kódex nepracuje vlastne iba s textom, ale dokáže preskúmať celý projekt, upravovať súbory, spúšťať lokálne vývojárske nástroje, čiže niečo vie robiť priamo s našim počítačom. Predstavíme si konkrétne použitia, čiže napríklad nejaké vysvetľovanie cudzieho projektu, nejaké hľadanie chýb, tvorbu nových funkcií, refactoring, generovanie testov, nejakú kontrolu zmien, prípravu projektu na deployment a podobne. Existujú akoby rôzne variácie, nazvime to, kodexu, alebo teda konkurencie. V princípe Codex je aplikácia, ktorá je spojená s ChatGPT, ale existuje napríklad aj populárnejší Cloud Code, ktorý tiež je výborný AI agent a možno aj lepší na nejaké programovanie, ale celkovo mi príde, že už títo AI agenti sú na veľmi podobnej úrovni. Takže Cloud Code teda je platforma alebo teda program od služby Claude AI. Taktiež ten subscription tam stojí okolo 20 € a taktiež podobne ako ChatGPT, tak má keby nejaký interfejs, kde môžete s ním chatovať a pýtať sa rôzne veci. Všeobecne moja skúsenosť je, že ChatGPT alebo Codex má také lepšie porozumenie, čo sa týka nejakého všeobecného vyhľadávania. Veľmi dobre píše slovenské texty. Cloud Code má s tým trošku viac problém. Čiže ak chcete ho napríklad na písanie nejakých textov alebo niečo, tak práve ten Codex alebo ChatGPT príde vhodnejší na toto. A Cloud Code možno je zase vhodnejší, ak chcete čisto len programovať. Čo by som povedal, alebo je dôležité, je, že Cloud Code alebo ChatGPT alebo Codex funguje teda cez terminál. Používateľia, ktorí majú Mac alebo Linux, tak nebudú mať absolútne žiadny problém spustiť tento AI agent cez terminál, ale vo Windows budeme musieť spustiť jeden command alebo teda nejaký príkaz. Celkovo budem musieť nainštalovať PowerShell, aby sme mohli spúšťať vlastne tie príkazy cez Codex. Takže poďme sa vrhnúť, poďme si ukázať, že ako
si Codex nejakým spôsobom nainštalovať a ako ho vo Windows spustíme. Takže ideme na ChatGPT a teda vidíte, že ja mám verziu plus, keď idem do settings, tak keď si dám billing, mám teda ChatGPT plus za tých nejakých 20 €. A keď si dám account alebo security and login, tak mám tu vlastne aj Codex CLI, ktorý teda, ak máte už niekde prihlásený, tak môžete si ho disconnectnúť, alebo ak si chcete toho AI agenta dať na nejaký virtuálny privátny server, tak budete musieť cez toto nastavenie si vlastne autorizovať Codex, aby ste si ho vedeli autorizovať cez device code. To však nie je úplne podstatné. Poďme na ChatGPT Codex. A čo je teda možno keby dôležité povedať, že Codex, teda tento agent, tak má svoju aplikáciu pre Windows, takže vy teoreticky, ak nechcete spúšťať príkazy cez terminál, tak Codex vám keby dáva možnosť si stiahnuť túto aplikáciu, ktorá vlastne vám priamo môže spúšťať tie príkazy a môžete si akoby nejakým spôsobom organizovať. Ja idem na Codex CLI, čiže Command Line Interface. A prvé teda na tejto stránke dám teda Install Codex. A čo je teda tu dôležité, tak vyberete si vlastne svoju platformu, kde ten Codex chcete nainštalovať. Ja si vyberiem Windows a tu vidíme, že musíme mať nainštalovaný PowerShell. Čiže ja keď si dám toto, tak vidím tu teda Windows PowerShell. A ako si nainštalujeme Windows PowerShell? Musíme ísť najprv cez terminál a v rámci terminálu si musíme spustiť jeden príkaz, ktorý vám pošlem do chatu alebo do komentára. A vlastne tento klasický Windows terminál tak je akoby obmedzený v určitých veciach. Takže prvé, čo pre nás je dôležité, spustíme si klasickú terminál aplikáciu a vlastne vložíme tam kód, ktorým si nainštalujeme Windows PowerShell. Keď si nainštalujeme Windows PowerShell, čo je tu akoby zlepšenú verziu toho klasického terminálu, tak si skopírujeme vlastne tento príkaz a keď si ho vlastne skopírujem, ja už mám nainštalovaný, takže mne sa vlastne teraz len updatene najnovšia verzia. Takže počkáme, kým to prebehne. Spýta sa nás to, že či chcem spustiť teda Codex, už sa teda nainštaloval a či ho chcem spustiť. Takže áno, chcem si ho spustiť. Teraz v tomto termináli už teda čo vlastne prvé, keby od vás bude chcieť, tak je login, čiže ja keď si dám logout a znova si spustím Codex, tak mi dá na výber, že či sa chcem prihlásiť so svojím ChatGPT účtom, čo chcem, pretože mám zaplatené to plusko, prípadne tým device kódom, čo som spomínal, alebo sa dá použiť aj vlastný API kľúč. Keď napríklad veľa kódujete a podobne, tak môžete si vložiť API kľúč a tam vám akoby si budete potom platiť za tie tokeny. Ale
keď máte teda plusko, tak máte tam nejakú obmedzenú ja neviem, veľkosť alebo počet tých tokenov, ktorý vám na také základné až pokročilé kodovanie úplne bude v pohode stačiť. A prípadne, ak potrebujete viac kodovať, tak môžete si zaplatiť cloud code, kodovať niečo tam, alebo si zaplatíte väčšiu verziu toho ChatGPT. Čiže ja si dám sign in with ChatGPT a prihlásim sa teda svojim účtom a dám pokračovať. Takže už som teda prihlásený a dám enter to continue. Čiže už teda máme nainštalovaný Codex, čo teda je ako prvé, tak sú slash model a tu mám akoby na výber rôzne modely, ktoré ChatGPT momentálne ponúka. Každý ten model má povedzme, že iný skill alebo iný ten experience, ako vám to bude kódiť, alebo nejaký, povedzme, že 5-6 Sol je úplne najnovšia verzia, najsilnejšia, bude vám to žrať viacej tokenov, ten limit, ktorý máte, vám zožerie rýchlejšie. Terra je balansovaná, tie tokeny vám zožerie o niečo menej, Luna je zase atď, čiže tie modely sú akoby slabšie, akoby menej rozmýšľajú a zároveň vám akoby míňajú menej tokenov, takže viete viac, povedzme, kódiť. Potom, keď si zvolíte model, tak si môžete zvoliť, že ten reasoning effort, či je medium high, extra high, pretože ten agent akoby rozmýšľa nad tými vašimi odpovediami alebo čo píšete. Zvyčajne medium je úplne postačujúce. Teraz, keď mám nainštalovaný ChatGPT a Codex, tak môžem mu dať napríklad príkaz, že vytvor mi nový priečinok s webovou stránkou pre môj biznis na predaj uhoriek. Stačí mi, keď vygeneruješ klasické HTML. Čo je dôležité povedať, existujú rôzne programovacie jazyky, napríklad Next.js, klasický React, Astro a podobne. A tento ChatGPT, on vie kódovať vo všetkých, povedzme, týchto programovacích jazykoch. Ak vy potrebujete, povedzme, že nejaký advanced web s nejakými funkcionalitami, tak musíte si vybrať nejaký programovací jazyk. Ono veľmi jednoducho sa ho napríklad môžete spýtať. Keď mu dám komandu, že keď chcem aj e-shop s uhorkami, čo by si mi odporúčal za programovací jazyk. Takže môžem sa ho kľudne vlastne hocičo opýtať a on mi to vlastne odpíše. Čiže vidím, že odpovedal mi, že nie je dôležitý ten jazyk, ale on by mi teda odporúčal WordPress a WooCommerce. WordPress a WooCommerce je platforma, ktorú používajú mega veľa e-shopov, je to vlastne open source. ChatGPT vie pracovať s WordPressom, vie pracovať aj s WooCommerceom.
Čo však je dôležité, tak je ako keby ten samotný deployment, alebo keď chcete ten WordPress, ktorý vygeneruje ChatGPT, niekde keby dať na nejaký hosting, tak to môže byť trošku komplikovanejšie. Ale vidím, že teda on, keby mi robil nejaký e-shop, tak by mi ho spravil napríklad Next.js a Medusa. Ja zatiaľ budem pokračovať v tom e-shope pre uhorky, alebo teda v stránke pre uhorky. A potom uvidíme, že čo nám vlastne vygeneroval tento kódex. Zároveň, keď už teda ChatGPT pracuje, tak by som možno povedal o permissions, pretože kódex nejakým spôsobom má nejaké právomoci, že čo môže robiť a čo nemôže robiť. Ja väčšinou mu dávam full access, pretože vlastne v tom základnom móde on si bude pýtať povolenie, ak chce spustiť nejaký príkaz, aby vám, ja neviem, nehekol počítač alebo podobne. Preto tento full access sa nazýva niekedy YOLO mode, že you only live once. Ale ja osobne teda používam len ten YOLO mode a nemal som s tým absolútne žiadny problém, pretože nechce sa mi len proste klikať na ten akcept. Tak vidím, že mi vytvoril tento súbor, ja ho teda nájdem na ploche. Keď si otvorím uhorky web, tak mi tu vlastne vytvoril tento index súbor, ktorý vyzerá fajn. Teraz, ak ja by som vlastne chcel do neho doplňať nejaké funkcionality, budem mu hovoriť, že teda tento formulár mi nejako sfunkční mi toto, sfunkční mi tamto. Vy sa samozrejme môžete pýtať, že aká je najlepšia cesta, aby som spravil toto, aby som spravil toto. Potom, čo je ako keby fajn ešte povedať, je, že ChatGPT má nejaké povedzme memories alebo skills, čiže napríklad ja mám vytvorený skill, ktorý sa volá, mám tu veľa skillov, napríklad image gen. Čiže ja mám ho prepojený s ChatGPT API, ktorá generuje vlastne obrázky a viem kodexu rovno povedať, že vytvor mi 3 obrázky na túto tému. Zároveň tam mám vytvorený skill, že vytvor mi nejaký článok. Ten skill tam má opísané, že článok musí mať nejaké témy, na každú tému niečo napíš, potom to postni na nejaký web cez nejakú databázu a podobne. Čiže je to veľmi powerful vecička, s ktorou sa môžete hrať. Čiže tieto skilly. Zároveň vy si môžete nainštalovať rôzne skilly, ktoré si nájdete napríklad na internete. Sú skilly typu frontend design a podobne. Takže toto je nejaká práca z Codex CLI, čiže musíte si najprv nainštalovať PowerShell cez komand, ktorý vám napíšem v komentári. Ak budete mať PowerShell, tak otvoríte si PowerShell a cez komand, ktorý nájdete na tej stránke a tiež vám napíšem do komentára, si vlastne nainštalujete Codex, potom sa prihlásite
a hneď Codex vám môže robiť nejaké veci s počítačom a uľahčovať vám nejaký workflow, ktorý máte. Čiže ja povedzme generujem si nejaký CSV súbor, generujem nejaké tabulky, generujem nejaký text, tak môžem si to vytvoriť skill, ktorý to vlastne robí za mňa a ja mu vlastne len napíšem, že sprav toto a toto na základe toho skillu a on to automaticky urobí. To je taký asi nejaký základ ohľadne Codex Command Line Interface. Samozrejme, dalo by sa o tom povedať viac, možno nejaké porovnanie s Cloud Codom, možno otvoriť si nejaký projekt a vysvetliť si a ukázať si, ako Codex pracuje, ale to je zase na nejaké ďalšie video, takže toto je základná práca s Codexom, ako si ho nainštalujete na Windowse. Ak máte Linux, tak vlastne vám ten PowerShell si inštalovať nemusíte, rovno vlastne si len skopirujete ten command a dáte si ho ako keby do terminálu a môžete rovno z terminálu pracovať, ak máte Mac alebo Linux a podobne. Takže ďakujem vám za pozornosť a my sa vidíme pri ďalšom videu, kde si trošku viac možno ukážeme z Codexu alebo z Cloud Coda.